33 rodinám pribudne nové bývanie. Uskutočnil sa druhý ročník podujatia Bez Skalici na Hurbánka. Skalickí skvošisti budú aj v budúcej sezóne extraligoví. Mestský futbalový klub bilancuje i plánuje. 33 skalickým rodinám pribudne nový domov. V stredu 25. mája bola slávnostne prestrihnutá páska nového bytového domu v štvrti Jazerné Pole za účasti primátora Ľudovíta Baráta, viceprimátora Petra Pagáča a investora Antona Haviara za spoločnosť Handba. Skalica patrí v otázke budovania nájomných bytových domov už niekoľko rokov k slovenskej špičke. Bytová výstavba v Skalici je vo veľmi dobrom stave a chcem povedať, že je nadpriemer nad naše mestá v Trnavskom kraji. Treba Trnava, ktorá stavia minimum oproti týmto malým mestám, ako je Skalica, Holíč, aj tam sa hodne stavia. Takže ja si myslím, že tieto menšie mestá robia dobrú politiku tým, že stavajú byty a lákajú ľudí vlastne, alebo teda umožňujú mladým zostať a neodísť inde kvôli bytovej otázke. Je to asi aj tým, že v Trnave je viacej developerov a podnikateľov, ktorí ponúkajú súkromné byty a tým pádom mesto nemá nejakú veľkú potrebu budovať sociálne alebo teda byty pre obyvateľov, ale zase na druhej strane sú to byty, ktoré sú není v súkromnom vlastníctve, ale sú to nájomné byty a dneska nájomných bytov je veľmi málo, takže je to veľmi záslužná činnosť a myslím si, že treba ju podporovať. Bytový dom bol postavený vo veľmi dobrej súčinnosti s dodávateľskou spoločnosťou. Som veľmi nadšený, že sa nám to teda podarilo a máme ešte niečo za sebou rozostávané a pokračujeme ďalej. Mesto bolo ústretové, reagovali na problémy, ktoré boli vzniknuté pri výstavbe, prokne sa to riešilo a ešte raz poďakujem mestu a primátorovi mesta, že nám to bolo umožnené. Už o pár dní budú odovzdané kľúče od nových bytov 33 rodinám. My dnes evidujeme 142 žiadostí o mestské nájomné byty. Najväčší záujem evidujeme o jednoizbové a dvojizbové byty. Takže z toho celkového počtu 33 bytov žiadateľov bude uspokojený a výhľadovo na budúci rok ešte bude pridelených 22 bytov. Takže zase poriešime 22 žiadostí. Za novou bytovkou sa zároveň stavia ďalší bytový dom s 22 bytmi, ktorý by mal byť dokončený do konca tohto roku. 25. mája sme odovzdávali 33 bytovú jednotku. Možno aj z tých záberov bolo vidieť, že za ňou sa prakticky hrubá stavba je dokončená, dokončuje 22 bytová jednotka. Ja si myslím, že v rámci bytovej výstavby tieto dva bytové domy sú tým základom a prehodnotíme situáciu. Podľa môjho názoru v budúcom roku pripravíme výstavbu jednej, prípadne dvoch bytových jednotiek, aby sme uspokojili všetkých žiadateľov o nájomný byt. Tá bytovka bola pekná, ja mám dojem, že v zásade tí ľudia využívajú tieto nájomné byty ako byty štartovacie, prídu do Skalice, majú kde bývať, majú zamestnanie. Je to asi správna vec, že sa mesto nejakým spôsobom takto postavilo k bytovej výstavbe. Aká je momentálne situácia v Skalici s individuálnou bytovou výstavbou? Neviem úplne presne, či to na tých záberoch bolo vidieť, ale firma Hand má developerský projekt v rámci tej štúdie, ktorú som mal možnosť vidieť. Vedľa tých bytových domov je plánovaná lokalita pre výstavbu 44 rodinných domov. Podľa mojich informácií je tá lokalita celá rozdelená na dve časti. Tá prvá časť, 22 rodinných domov, je viac menej obsadená, takže po zrealizovaní tejto časti predpokladám, že firma bude realizovať druhú. No a zámerovo sa začína hovoriť aj o individuálnej bytovej výstavbe v lokalite Krivé Kúty 3. Pred niekoľkými týždňami pri kruhovom objazde a tento týždeň neďaleko radnice opravovali pracovníci správy mestského majetku hlavnú cestu z Dlažobných Kociek vedúcu centrom Skalice. Komunikácia je po niekoľkých rokoch miestami vo veľmi zlom stave. V priebehu minulého mesiaca sme už avizovali na sociálnych sieťach a naši motoristi prechádzajú centrom Skalice si všimli, že nám miestami prepadá sa cesta. Tá dlažba nám pomalinky klesá, tak sme pristúpili k rekonštrukciám. Zatiaľ sme mesiac zisťovali technológiu, máme 3 rôzne technológie, ktorou by sme tú cestu spravili. Teraz prebiehajú tie skúšobné práce na námestí a priebehu leta by sme chceli dať do poriadku všetky komunikácie v rámci centra mesta Skalica. Tieto práce pre mesto bude vykonávať správa mestského majetku v vlastnej réžii. Primátor Skalice Ľudovít Barát privítal v sobotu podvečer desiatky návštevníkov v Hájku.
oficiálne otvoril druhý ročník podujatia v Skalici na Hurbánka, ktorý opäť pripravili členovia občianskeho združenia Vína cesta Záhorie. V programe vystúpila skalická kapela Silver Strings, návštevníkom bola k dispozícii ochutnávka vín, nechýbalo občerstvenie a hlavne sa oproti prvému ročníku mimoriadne vydarilo počasie. A to aj po celý nasledujúci deň, kedy sa program začal už do poludnia slávnostnou svetou omšou pri príležitosti sviatku svätého Urbana, patróna vinohradníkov. Celebroval ju skalický farár dekan Roman Stachovič, ktorý sa po obede spolu s primátorom Skalice Ľudovítom Barátom a predsedom Vínej cesty Záhorie Ľudovítom Bráneckým prihovoril návštevníkom v Hájku. Popoludňajší a večerný program vyplnili vystúpenia dýchovej hudby Veselá Zevelanka, detského folklórneho súboru Skaličánek s ľudovou hudbou Pláňava, folklórneho súboru Skaličan Seniory, mužského speváckeho zboru Urban a napokon dýchovej hudby Skaličané. Aj v nedeľu mohli návštevníci ochutnať víno z produkcie skalických vinohradníkov a vinárov, občerstviť sa, posedieť si s priateľmi v príjemnom prostredí skalického Hájka. Máme za sebou druhý ročník skalického Hurbánka, myslím si, že veľmi vydarený. Som veľmi rád ako rodený Skaličan, že do Hájku sme vrátili život. Ja som rád, že Vína cesta Záhorie je vlastne tá prvá, ktorá sem prišla s nejakými aktivitami a máme veľmi pozitívne odozvy od ľudí, že tu v tomto prostredí je veľmi príjemne, veľmi dobre sa tu ľudia cítia. Takže asi aj preto tá návšteva na tom druhom ročníku, keďže nám krásne vyšlo počasie, bola taká, aká bola. Myslím si, že sa to pohybovalo vyše 2000 ľudí za tie 2 dní a to je veľmi krásne. Bolo tu 11 vinárov, bolo zabezpečené občerstvenie, samozrejme vždycky vieme nájsť nejaké nedostatky, ale od toho tu sme, aby sme to na budúci rok odstránili. A ja už teraz sa teším na to, že budeme robiť tretí ročník, pretože to nadšenie tých ľudí, a to nie len vinárov samotných, ale napríklad aj farského úradu, ktorý vlastne robí svätú omšu a spája to s tou našou aktivitou. To je to veľmi príjemné a myslím si, že to práve svedčí o takej tej kompatibilite všetkých ľudí, ktorí okolo vinohradníctva a vinárstva robia a teším sa na to, že sa nám to takto darí. Ja som strašne rád, že tá myšlienka, ktorú som hovoril ešte v rámci predvolebnej kampane, že mojou úlohou by bolo oživiť tradíciu skalického Hájka, sa nejakým spôsobom ujala. V lani to bol prvý ročník, kedy nám moc neželalo počasie. Tento rok aj to počasie sa vydarilo, bolo to vidieť aj na tej návštevnosti. Bol to druhý ročník. Ja si myslím, že sa vracia ten život aj do tejto lokality. My sme preto v rámci správy mestského majetku urobili maximum, kde sme nejakým spôsobom vyčlenili finančné prostriedky na zakúpenie stanov a tých pivných súprav, aby sme boli viac menej na takéto podujatia samostatní. A to aj preto, lebo v rámci Artleta plánujeme ešte presunúť niektoré predstavenia z Františkánskej záhrady sem do Hájku, kde si myslím osobne, že v tých, povedzme, horúcich letných dňoch je to prostredie skalického Hájku ďaleko príjemnejšie, ďaleko lepšie pre návštevníkov, povedzme, dýchových koncertov a podobne. V nedeľu 29. mája sa v jezuitskom kostole konal prvý koncert 11. ročníka Medzinárodného festivalu chrámovej a organovej hudby a spevu Múzika Sacra Skalica. Návštevníkom sa predstavil hrou na orgán dramaturg festivalu, koncertný organista, pedagóg a skladateľ Stanislav Šurín. Okrem neho predniesol niekoľko gregoriánskych chorálov súbor z Chola Floriána, ktorý pôsobí v jednom z najvýznamnejších cirkevno-hudobných centier v Rakúsku, v kláštore v St. Florián. Tradične pred koncom školského roka pripravila základná umelecká škola Skalica sériu absolventských koncertov. 24. mája sa v koncertnej sieni Františkánskeho kláštora predstavili tohtoroční absolventi i žiaci hudobného odboru.
Pripravovalo ich celkom 9 pedagógov a niektorí z nich s nimi i účinkovali. Podujatie sa konalo vo Veľkej sále Domu kultúry 25. mája a predstavili sa absolventi tanečného odboru. V tomto školskom roku skončilo štúdium odboru 20 absolventov, z toho 2 v štúdiu pre dospelých a 7 druhého stupňa. Absolventi vystúpili so svojimi choreografiami, ktoré s nimi pripravili 4 pedagógovia. Okrem absolventov vystúpili členovia detského folklórneho súboru Skaličánek s ľudovou hudbou Pláňava a žiaci 1. i 2. stupňa s ukážkami spoločenského i muzikálového tanca. Skalickí skvošisti si konečným 6. miestom zabezpečili účasť v Extralíge aj v ďalšom ročníku najvyššej slovenskej súťaže. Pomohlo im k tomu hlavne domáce víkendové kolo, keď dokázali vyhrať 3 zápasy zo 4. Aj keď súťaž je náročná a v popredných tímoch nastupuje pravidelne slovenská aj česká špička, pričom výnimkou nie je ani hosťovanie hráčov z prvej svetovej 20-ky, Barbari by v ďalšej sezóne radi bojovali minimálne o stred tabuľky. Družstvo reprezentovali Robert Trnovec, Juraj Spáčil, Marek Gula, Richard Taranda, Jakub Zapala, Pavel Blaha a Ondřej Uherka. – 26. mája sa uskutočnila posezónna tlačová beseda s generálnym manažérom mestského futbalového klubu Skalica Jozefom Rosom. Skončila sezóna, mali sme predstavu, že ten výsledok bude lepší. Končí nám zmluva s pánom trénerom Horným, ktorého misiu považujem za prospech klubu, ale aj vzhľadom tomu, že teda máme nejaké ambície a chceme teda trošku začať podľa nejakých novších metód, áno, a som povedal aj s novými hráčmi, tak chceme vykonať takisto aj zmeny aj v realizačnom tíme, aj v kádri mužstva. V ďalšej časti sa generálny manažér venoval aktuálnym úpravám štadióna, o čom sme vás informovali v predchádzajúcom vydaní Skalického magazínu v rozhovore s riaditeľom správy mestského majetku Skalica Ľudovítom Bráneckým. Náš klub sa nesústredí len na to, aby sme teda hrali, alebo teda naše Ačko, aby sme hrali o najvyššie priečky, či už v druhej najvyššej, alebo v prvej najvyššej účastník, áno, ale máme záujem o to, aby sme hrali s vlastnými odchovancami, aj keď vieme, že je to trošku problematické, keď momentálne naše mládežnícke mužstvá hrajú len v druhých ligách, ale chceme spraviť všetko preto, aby sa akože tie naše družstva posunuli do tých najvyšších súťaží Slovenska, aj keď sme si vedomi toho, že v blízkosti tohto regiónu, alebo v tomto regióne pôsobí silná akadémie Sienice, áno, a takisto je tady, alebo je v blízkosti Spartak Mijava, ktorý takisto pracuje veľmi intenzívne na tom, aby sa dostal vlastne na tie najvyššie priečky v týchto mládežických súťažiach. Jozef Rosa sa dotkol aj medializovanej informácie redaktora RTVS, ktorý v priamom prenose posledného zápasu medzi Trenčínom a Skalicou povedal, že skalickí hráči nemajú vyplatené mzdy. Ja ako predstaviteľ klubu absolútne s tým nesúhlasím a ja si myslím, že aj keď si pozriete na Profutbale, áno, aj vyjadrenia pána Dobrodku, alebo teda hráča Dobrodku Martina, má uradené vlastne všetky pohľadávky. Neviem, prečo ľudia, ktorí možno ani nepoznajú ako to funguje v týchto bežných kluboch, prečo takto chcú negovať prácu nás funkcionárov. Krátko zaznela aj predstava klubu o nasledujúcom ročníku v druhej lige. Keďže hrali sme Fortuna ligu a vieme, ako chutí najvyššia súťaž Slovenska, spravíme všetko preto, aby sme sa do nej vrátili. Sme si vedomi aj toho, že keď konferencia schválí model reorganizácie, že tá súťaž bude mať trošku iný náboj, ale
tak či tak možno aj tým, alebo chceme nadviazať to, že to, čo tu odvedol pán Horný, tak chceme vlastne trošku postúpiť na vyšší level. Preto vlastne prebehnú aj zmeny, aj v realizačnom tíme, ale zmeny takisto aj v hráčskom kádri. Viete, že sme mali veľa hráčov na hosťovanie, áno, ktorým vlastne končí 36. alebo 31.5. a mali sme tu hráča z Nigérie, ktorý nás nepresvedčil. O ostatných chlapcov sa to nedá povedať, ale chyba je možno, takže že začali sme možno neskoro pracovať na tom, aby sa tí chlapci dali dokopy a potom už chýbala tá súhra, trošku šťastia. Skrátka je to šport. Verieme to tak, že je to šport, mrzí nás to, ale pravíme všetko preto, aby sme sa o rok akože vrátili do Fortuna ligy a verím, že nám to ide. Novinárov najviac zaujímalo meno nového trénera. Teraz prebiehajú intenzívne rokovania a behom 2 týždňov na základe toho, že ktorý tréner to bude, tak vlastne budú potom aj vykonané zmeny v tom kádri mužstva alebo hráčov.